Je pátek 5. dubna. Posloucháte speciál Studia N. Tady je Filip Titlbach. Dnes živě z prostoru Akademie výtvarných umění v Praze se slovenským aktivistou a influencerem Markem Machem o tom, jak udělat demokracii zase cool. Vám, kteří jste přišli na tuhle diskuzi, tak vám asi nemusím popisovat, kdo to sedí vedle mě, ale vzhledem k tomu, že nás poslouchají i Češi ve Studiu N a vzhledem k tomu, že i možná tady mezi vámi sedí někteří Češi nebo Češky, tak bych ho rád představil. Marek Mach je zásadní a viditelná postava slovenské občanské společnosti. Je to člověk, který stojí za iniciativami Mladí proti fašismu nebo třeba Mladí za klima. Před volbami se snaží mobilizovat Slováky, kteří žijí v zahraničí a posílá pro ně takzvané volební vlaky. Myslím, že zítra je první, že jo, který vyjede. A jediný. V době, kdy to posloucháte ve Studiu N, tak už odjel, tak jste ho už možná zmeškali. A kromě toho taky navzdory určité společenské averzi otevírá témata nebo pomáhá na Slovensku LGBTQ lidem. Marku, vítej, ahoj. Ahoj, děkujem za pozvání. Já jsem od organizátorů tohoto večera dostal tvoji podmínku jednu. A ta podmínka zněla, Filipe, Marek chce, aby si byl tvrdý, aby ty otázky byly hustý, aby si z nich prostě sedl na zadek. To je těžká podmínka, takže kdybych se vám nějak zdál jako protivný člověk, není to tak, já se jenom snažím splnit podmínku, kterou tady Marek požadoval. Tak mě možná na úvod napadá, ty máš nějaký jako spasitelský komplex? A co si pod tím mám představit? No tak, demokracie, volby, mladí lidé, klima, LGBTQ lidé, národnostní menšiny. Jako, kde se v tobě bere ta urputnost zachránit celý svět? Já podle mě predovšetkým robím to, co mě baví. Že to je tou podstatou toho celého. A snažil jsem se velmi dlouho přijít na to, že proč je právě toto něco, co mě baví. Lebo já si uvědomujem, že to nie je úplně štandardná vec, že někoho baví venovať sa politike, vysvetľovať tie veci okolo toho a tak ďalej. A mám jednu teóriu. A tá teória je, že ja keď som bol malý, tak som veľmi rád a často chodil k mojim starým rodičom na víkendy. Som z 20-tisícového mesta, bývali sme v takom stredne veľkom byte, aj keď teda jeden kandidát na prezidenta by ho pravdepodobne nazval ako menší než malý. A tým, že som chcel čas tráviť viac niekde v prírode, na vidieku, na dedine, tak som chodieval za tými starými rodičmi. Mm-hmm. Vtip bol v tom, že ich pohľad na politiku bol diametrálne odlišný, ale oni sa spolu nestretávali. A ja som bol prakticky jediný prostriedok komunikácie medzi nimi. A keď... Jsi ako zachraňoval manželství, jo? Ja som zachraňoval komunikáciu medzi starými rodičmi z jednej a z druhej strany. Aha. A keď to je o tom, že ti niekto niečo rozpráva, ty potom ideš za tým druhým starým rodičom a ten ti hovorí, že to tak nie je, to bolo inak a má zasa nejaké iné argumenty a potom ideš zasa naspäť a zasa tam hovoríš to, čo si počul predtým, tak podľa mňa časom príde chvíľa, kedy sa sám začneš zaujímať o to, že ktorý z nich dvoch má pravdu. Pretože oba ju mať nemohli. No a kto z nich teda má pravdu? Ono, ťažko sa mi to teraz dnes opisuje. Takže to nevíš. Teraz už to neviem, ono to bolo teda, že dávnejšie. Oni už bohužiaľ medzi nami nie sú dnes. Čiže čo sa týkalo toho pohľadu, ktorý sme vtedy riešili, tak napríklad v otázkach, nebolo to jednoznačné, že to je možno dôležité povedať, že boli témy, ako napríklad bývalý režim, socializmus a tak ďalej, v ktorých by som sa dnes jednoznačne postavil za to, čo hovoril jeden z tých starých rodičov. A potom boli zasa iné témy, ako napríklad, dajme tomu, pohľad na alternatívnu medicínu, v ktorom by som sa za jeho pohľad nepostavil. Čiže nedá sa dnes povedať, alebo neviem dnes spätne povedať, že jeden z nich by bol ten, ktorý by mal pravdu a postavil som sa na jeho stranu.
Ale keď sa na to pozriem takto, tak si myslím, že to bolo niečo, čo ma donutilo začať sa zamýšľať nad tými vecami. A o co ti ide? Co měl byť výsledek toho tvýho snažení? No, ono to vychádza z toho, čo vzniklo v roku, alebo teda čo sa stalo v roku 2016. Ja som s tým začal v roku 2016, kedy sa nám stalo, že sa do parlamentu dostala extrémistická politická strana, Kotlebová ľudová strana Naše Slovensko. Je to sú ti, ktorí majú postřik proti buzerantům, že jo? Oni toho mali veľa. Akože to... No, oni fakt chodili s takovýma baťuškama, to říkám pro Čechy, a měli tam nějaký postřik a stříkali to na lidi. To neviem teraz, to som nepostrehol, ale nečudoval by som sa, ak by to tak bolo. No a to sa vtedy stalo z veľkej miery, alebo predovšetkým práve vďaka hlasom prvovoličov. A ja som to vtedy videl, ja som chodil na základnú školu, vnímal som tie diskusie, ktoré tam prebiehali. A keďže už v tom čase som riešil to, že som sa rozprával s tými starými rodičmi, snažil som sa nejakým spôsobom tú politiku vnímať, tak... Hoci... Jenom pro posluchače vysvětlím, že za náma tady cestuje nějaký banér. Takže... Hoci som sa predtým venoval predovšetkým tým témam, o ktorých oni rozprávali, aha, a veľmi sa líšili napríklad v pohľade na bývalý režim, tak som zrazu videl, že socializmus aktuálne nejde byť ten problém, že problém máme na tej opačnej strane, a že moji rovesníci sa o tom častokrát rozprávajú bez toho, aby bola tá debata podložená na faktoch. Mm-hmm. A vtedy som sa rozhodol, že s tým skúsim niečo spraviť. A skúsil som spraviť web. A na tom webe som začal písať články o tom, čo bol slovenský štát, prečo títo ľudia k nemu vzhliadajú a prečo je to nebezpečné. A spravil som to, pretože som to pokladal za dôležité, lebo ma hnevalo, keď som videl tie debaty, ktoré boli o pocitoch a nie o faktoch. A koniec koncov aj preto, že ma to v tom čase už z nejakého dôvodu bavilo riešiť tie témy. No dobře, a čeho si myslíš, že dosáhneš v době postfaktické tým, že budeš obtiežovať lidi faktama? Ja som na túto otázku pred časom, ešte v časoch, keď toto vznikalo, povedal jednu vec. Teraz som si na to spomenul. Ja som na to medzi tým aj zavudol, ale práve pri tejto otázke som si na to spomenul. A možno by som sa k tomu vrátil, pretože... To, čo v čase, keď to vznikalo, podľa mňa absentovalo medzi mladými, bola nejaká značka demokracie. Že oni vnímali, tí, o ktorých teraz rozprávam, ako tí, ktorí videli nejakú spásu, napríklad v Marianovi Kotlebovi, mnohé veci, ktoré na Slovensku v tom čase nefungovali. Nie teda, že teraz by fungovali, ale vtedy nefungovali. A videli v ňom nejakú budúcnosť, nejaké riešenie a niečo, za čo sa vedeli postaviť a s čím sa vedeli scítiť. Mm-hmm. A nevideli to za demokraciou. A práve preto, že to nevideli za tou demokraciou, mali potrebu hľadať to niekde inde. A ak je niečo, o čo sa snažím, tak to je vytvoriť tú značku tej demokracii, aby bola cool a aby ľudia nemuseli hľadať medzi rôznymi autoritárskymi. Cool? Podľa mňa ľudia musia vidieť, že možno nie všetko, čo na prvý pohľad vyzerá ako dobrý nápad, je dobrý nápad v skutočnosti. Počkej. Konkrétní nástroje, jak sa demokracia dělá cool? Chtěl si těžký otázky. Áno, rozmýšľam. Rozmýšľíš, víš, jenom. Rozmýšľam, ako to mám povedať tak, aby som vystihol to, čo mi behá hlavou. A ľudia musia vidieť, že tá demokracia je tu pre nich na to, aby oni tu mohli mať takú krajinu, akú chcú. A že tou demokraciou sa dá dosiahnuť lepší život a dobrá kvalita života. A keď ľudia toto uvidia, keď uvidia to, že faktami a hľadaním pravdy sa vieme dopracovať k tomu, že sa vydáme cestou k lepšej krajine, tak si myslím, že to prestanú hľadať medzi tými autoritármi. To znie ako politická proklamace, ktorú by mi řekl Ivan Korčok. Ale mě zajímají konkrétní nástroje, který nejenom mladí lidi, ale všichni ve všech generacích můžou použít proto, aby ostatní lidi ve svém okolí přesvědčili, že demokracie je cool a že vede k tomu, co ty říkáš. Například jeden americký ekonom povedal jednu věc, kterou se do velké míry stotožňujem, alebo teda pokladám ju za pravdivou, a to je, že ak chcú
politici dobre ľuďom, tak im hovoria pravdu. Mm-hmm. A ak chcú dobre sebe, tak im hovoria to, čo chcú počuť. Ak chceme dobre ľuďom, ak chceme dobre tej demokracii, tak musíme ľuďom hovoriť tú pravdu. A jak to mají lidi rozeznat? Práve o tom je to vytváranie tej značky. Napríklad o tom kritickom myslení, o tom, že sami budeme podkladať tie veci, ktoré tvrdíme, že v prípade, že povieme niečo, čo nie je pravda, tak sa za to dokážeme ospravedlniť, lebo toto je niečo, čo je veľmi dôležité. Častokrát ľudia z mnohých takých alternatívnych táborov hovoria, že ale veď aj tam v mainstreamovom médiu sa predsa objavilo nejaké klamstvo, alebo že tam zavádzali a podobné veci. Ale to sa môže stať. V každom jednom médiu pracujú ľudia a v každom jednom médiu sa môže stať, že veci, ktoré sa tam objavia, skrátka nebudú pravdivé. No, ak je nejaký rozdiel medzi štandardnými médiami a tými alternatívnymi, tak to je ten, že keď sa štandardné médiá v niečom pomýlia, tak si to dokážu priznať a dokážu sa za to ospravedlniť. Verejne. Presne tak. A to alternatívne médiá nikdy nespravia. To byl jeden nástroj konkrétní, děkuju. Když vypravuješ ty volební vlaky z Česka přes od Prahy, přes Brno, Kúty až po Bratislavu, tak je ti jedno, koho tam posíláš, koho budou volit ty lidi? Ano. A kdybych ti řekl za týden, že jsem se ptal všech těch studentů a studentek, kteří vystoupili v Bratislavě a oni mi všichni řekli, že to hodili Pellegrinimu, tak ti poviem, že ten vlak mal aj tak zmysel. Aby sa stal Pellegrini prezidentem. To je tvoj záver. No tak, málo hlasu, že to bude veľmi tesné, tak tohle by mohlo byť veľmi tesné. S tým súhlasím. Tvoj vlak by k tomu mohol pomôcť. Ten vlak má ale okrem tých prezidentských volieb ešte jeden dôležitý cieľ. A to je, že Slovensko je krajina, ktorá má najväčšie percento mladých ľudí, ktorí odchádzajú žiť a študovať do zahraničia. Spomedzi všetkých krajín OECD. Je to 20%. Každý piaty odíde po strednej škole do zahraničia. A mnohí z tých... Oni zase dokážu najít vlak, ktorý pojede zpátky. To je v pohode. Jo? Ale oni tú školu raz dokončia. Mhm. A či už teda úspešne, alebo neúspešne, každý z nich ju raz dokončí. A oni sa potom budú rozhodovať, či sa na to Slovensko vrátia, alebo či zostanú žiť v tej krajine, do ktorej išli študovať. A ak chceme, aby sa na to Slovensko vrátili, ak chceme, aby si tam zakladali rodiny, mm-hmm. ak chceme, aby sa tam vrátili za svojimi rodičmi, za svojimi starými rodičmi, ak chceme, aby tam platili dane, tak je dôležité, aby cítili, že sú vypočutí. A je dôležité, aby vnímali, že Slovensko sa posúva smerom bližšie ku krajinám, do ktorých odišli študovať. A nie preč od nich. A jak to uděláš? Vypravím pre nich volebný vlak. Teorie, teď praxe, jo? Můžete se přihlásit vy, kteří jste Slováci původem? 90%, dobře. Vy, kteří žijete v Česku a už se nevrátíte na Slovensko, víte to? Třeba třetina, čtvrtina z vás. Můžete mi říct, já to potom zopakuju do mikrofonu, aby to slyšeli i posluchači Studia N, proč už se nevrátíte? Politická kultura, přístup k menšinám, ekonomické příležitosti, školství, zdravotnictví. To není málo důvodů. Nie je. No a co s tím? No s každou z těch věcí můžeme robit něco jiné a na nějaké trochu jiné úrovni. Dobře, ale tak ty je tam přivezeš, oni odvolí, jo? Mm-hmm. Třeba tady ti naši posluchači. A zase vrátí zpátky, protože tam nepojedou, protože přístup k menšinám, ekonomika, školství, zdravotnictví, politická kultura, když jsi to slyšel. Přesně tak. Ale keď se rozpráváme například o té politické kultúre, mm-hmm. tak ta politická kultura se nezmení bez toho, ak ľudia nezačnou volit politikou, kteří budou reprezentovat tu politickou kulturu, kterou chcou. A ak je někoho problém politická kultura a on dostane možnost vyjadriť se v rámci tých volieb a ukázat, kto je pre něho ten politik s tým správnym morálnym kompasom. Třeba Pellegrini? Ak to je pre niekoho Pellegrini, tak to pre niekoho samozrejme môže byť Pellegrini. A pak sa vráti zpátky. Tak to je prvý krok k tomu, aby sa s tým niečo začalo robiť. Ja netvrdím, že ten vlak to vyrieši. Mm-hmm. No je to prvý krok k tomu, aby sa niečo takéto začalo diať. A co další kroky? Napríklad, keď sa rozprávame o tom vzťahu k menšinám,
Mám v tomto smere jednu teóriu. Rozprával som sa o tom už aj so sociológmi z Oxfordu, zatiaľ mi ju teda nevyvrátili, čiže možno aj ak to niekto počúva a podarí sa mu vyvrátiť tú moju teóriu, tak to bude super. To máš skoro titul z Oxfordu, když ti to nevyvrátili. Áno, presne tak. Napríklad, keď sa rozprávame o tom vzťahu k menšinám, tak sa možno častokrát zvykneme pýtať takú otázku, že prečo Slovensko v tomto smere stagnuje, alebo prečo sa neposúva, prečo sa posúva naspäť. A ja si myslím, že tá otázka nie je správna a nie je správna z toho dôvodu, že by sme sa mali pýtať, prečo by sa to Slovensko malo posúvať ďalej. Pretože keď sa pozrieme napríklad na... Prečo bychom neměli zabíjet lidi pred barem tepláreň? Když to řeknu konkrétne? Skúsim to rozvinúť, aby bolo zrejme, čo tým myslím. A totiž to, keď chceme, aby spoločnosť nejakým spôsobom prosperovala a aby začali byť ľudia tolerantnejší, aby viac mysleli jeden na druhého, aby sme sa ďalej posúvali ekonomicky, tak je nesmierne dôležité, aby prichádzalo k rozvoju ľudského kapitálu. Skúsim to zjednodušiť. Keby sme žili... Pro nás, co nejsme z Oxfordu, tak kdyby sme... Keby sme žili niekedy dávnejšie, dajme tomu, neviem, vymyslíme si, že žili by sme 10 000 rokov naspäť a teraz ty by si žil vo vedľajšom meste a vymyslel by si koleso predtým, než sme mali vymyslené koleso. Tak ja nemusím to koleso vymýšľať od nuly a sám, ak sa mi podarí zistiť, že ty si ten, kto to koleso už vymyslel a ja môžem do tvoje koleso použiť. Ty to šlohneš proste. Presne tak. Ale na to, aby sa mi toto podarilo, ja sa s tebou musím stretnúť a musím zistiť, že to koleso existuje. Dobře, tak ak môžeme šlohnúť, môžeme šlohnúť západní hodnoty, môžeme šlohnúť lidská práva ze západu, sme v Európskej únii, sme v Schengenu, všichni môžu cestovať, tak to vidíme, že to tam funguje přece. Tak tady pokulháva tvoje teórie, ne? Nie. No trochu jo. Pretože keď sa na to pozriem z pohľadu dávnejšej histórie, a nemusím ísť ani tak ďaleko do histórie, keď sa pozriem na to z pohľadu možno 200 rokov naspäť, tak na to, aby som ja zistil, že to koleso existuje, teda vtedy už by som to asi vedel, ale v teórii, na to, aby som ja zistil, že to koleso existuje, sa s tebou musím stretnúť. Ak by sme žili niekde v rovine, na rovine, niekde tu okolo Prahy, tak stretnúť sa s tebou, ak bývaš vo vedľajšom meste, by predpokladám nebol absolútne žiadny problém. Ale ak by sme žili v Banskej Bystrici a delila by nás 1,5 kilometrová hora, tak ťa pravdepodobne neuvidím za celý môj život. Víš, čo je výhoda dneška? Že máme cesty. A infraštruktúru. Internet. A internet. No, to znamená, že to je zavírání očí přece. My máme ten prístup k tým informáciám. Problém je, že dlhodobé pohľady ľudí sa dajú zmeniť za 5 rokov, ale ak chceme, aby sa niekam posunula celá krajina, tak to musí byť dlhodobý proces. A teraz, čo som tým myslel? Slovensko je podľa mňa veľmi pekná krajina. No Fico, nevypadá, že by to trvalo nejak, ako, že by to bol nejaký dlouhodobý proces, jakým smerom se Slovensko ubírá. Ak sa pozrieme... V oblasti práva, v oblasti médií. To je docela rychlý, ne? Kultúry. Súhlasím. A hneď sa k tomu dostanem. A len ak môžem, dokončím toto, že ak sa pozrieme na to Slovensko napríklad z pohľadu geografie, tak my sme veľmi, veľmi dlho žili v krajine, kde napríklad k rozvoju toho ľudského kapitálu prirodzene dochádzať nemohlo. Dnes už sme trochu ďalej, pretože ako si spomenul, máme ten internet, máme tú infraštruktúru. No v tomto smere je možno taký zaujímavý pohľad, že keď sa pozrieme napríklad na výsledok prvého kola volieb, hoci zdôrazňujem, že ide o koreláciu a nemusí to byť nutne kauzalita, tak napríklad Ivan Korčok vyhral práve v regiónoch, ktoré sa tou infraštruktúrou rozvíjali najďalej. Ak chceme niečo riešiť napríklad s tou infraštruktúrou, tak je dôležité, aby sme volili politikov, ktorí s tým niečo robiť dokážu a pre ktorých to možno bude priorita. A teraz, aby som odpovedal na tú otázku, čo sa týka tej politickej kultúry, tak... No spíš tej rýchlosti toho, jak sa to dá rýchlo zvrátiť. Alebo tej rýchlosti toho, ako rýchlo sa to dá zvrátiť, ono to do veľkej miery súvisí. Tak ja keď sa pozriem na tú politiku na Slovensku,
z pohľadu ľudí, ktorí žijú v tých regiónoch a tú politiku aktívne nesledujú, tak bohužiaľ, napriek tomu, že to nepokladám za správne, pre mnohých z tých ľudí je rečnícky a politickými skúsenosťami Robert Fico človek, ktorý na Slovensku nemá konkurenciu. A ak chceme s týmto niečo spraviť, preto zdôrazňujem, že je to už trochu iná téma, než o akej som rozprával predtým, ak chceme s týmto niečo spraviť, tak pri našom školskom systéme, pri tom vplyve totality, ktorý sme historicky mali a pri tom, v akom stave aktuálne tá krajina je, tak si myslím, že rýchlejšie riešenie, než riešenie cestou tých zmien napríklad v školskom systéme, ktoré myslím, že objektívne môžeme povedať, že za vlády Roberta Fica očakávať nemôžeme, je riešenie, v ktorom nájdeme politického lídra, ktorý dokáže zjednotiť tých ľudí a ktorý bude aj pred tými, ktorí tú politiku nesledujú, vyzerať ako lepší a skúsenejší človek, ktorý chce tým ľuďom dobre, než Robert Fico. Jakože chceš mi říct, že lidi hľadajú experta, jo? Ľudia hľadajú človeka, ktorý bude v ich očiach vyzerať ako expert. Tak to byl třeba premiér úřednické vlády. Ak by ani jeden z nás nepozeral politiku a žili by sme v obci s 900 obyvateľmi, kde sme radi, že máme signál, a teraz zrazu by nám v nedeľu vyskočila politická debata, kde by sedel Robert Fico s Ľudovítom Odorom. Myslíš, že by sme si mysleli, že Ľudovít Odor je politicky skúsenejší človek? No to mi ty řekni. Ja som nevidel jej debatu nikdy společnou. Ani ja. Len napriek tomu, že v rámci toho dua ja mám svojho veľmi jasného favorita a tým je Ľudovít Odor, bez debát. No tak u tebe pochopiteľne. Tak ak by sme tú debatu teraz zorganizovali a ukázali ju ľuďom, ktorí tú politiku nesledujú ani omylom, tak si nemyslím, že by to medzi nimi bolo také jednoznačné ako medzi nami. Kde bereš tú istotu? Z debát tých ľudí, ktoré som videl. Napriek tomu, že s Ľudovítom Odorom súhlasím, pretože si myslím, že bol jeden z najlepších premiérov v histórii Slovenskej republiky, ak nie najlepší. Napriek tomu, že hovorí veci, ktoré sú postavené na faktoch, napriek tomu, že chce tej krajine dobre, tak si bohužiaľ nemyslím, že rečníckym prejavom je Ľudovít Odor človek, ktorý dokáže aj pred ľuďmi, ktorí tú politiku nesledujú a nezaujímajú sa o to a vnímajú to možno len z rády a počas toho, ako robia nejakú inú prácu, že je Ľudovít Odor človek, ktorý pred tými ľuďmi dokáže vyzerať lepšie. V čom ti vadí Korčok? Nepáči sa mi, že skáče do reči v prezidentských debatách. Je všechno? Tak pohľadám ďalšie, počkaj. Ak by som mal hľadať veci, v ktorých... Ak by som mal vyslovene úmyselne teraz hľadať veci, v ktorých, ktoré sa mi na ňom napríklad nepáčili pred týmito voľbami, tak by som zdôraznil pravdepodobne tie, ktoré sa týkali teda v tomto prípade tých prezidentských debát. Vyrušilo ma, že v diskusii na Rádiu Slovensko povedal moderátorke, že má byť ticho. No, ak by som sa mal pozrieť ďalej do histórie, možno ma vyrušilo, že nemal jasnejšie vyhranený postoj napríklad v súvislosti s kauzou EUKA. Ale ak sa na to pozriem z pozície, slovenskej politickej scény, tak z môjho pohľadu je to najlepší kandidát na prezidenta. Bez pochyby, myslím, že všem, kteří tady sedí, je to asi jasný, nebo asi mají stejný názor jako ty, proto se na to neptám, to je dost zbytečný. Ale já, když jsem třeba mluvil s Ivanem Korčokem ve studiu N, tak mi říkal, že je proti uzákonění manželství pro všechny. Hovořil o tom, že na Slovensku je v ohrožení manželství mezi mužem a ženou. A říkal mi, že by to nezměnil, protože ctí ústavu. A v ústavě je přece napsáno, že manželství je pouze mezi mužem a ženou. Co na to říkáš ty jako člověk, který stojí třeba za projektem Duhy SK? To ti nevadí?
Kde je najednou tvoje kritické myšlení? Ten rozhovor som neviděl, čo je velmi dobrá výhovorka v této chvíli. No ani z nemohu, protože to je podcast, to je jenom zvuk. Aha, tak hej, tak jsem ho ani nepočul, ak mám být konkrétny. A ja sa na toto pozerám inak, no zároveň rozumiem tomu vyjadreniu. A teraz to rozviniem na obe strany. Rozumiem tomu z toho dôvodu, že prezident na Slovensku nie je človek, ktorý s týmto dokáže čokoľvek spraviť. To podepisuje, a... no stop, za prvé. Podepisuje zákony. Za druhé, jestli má někdo moc otevírat témata ve společnosti, pak je to jednoznačně prezident. Podívej se, co dělá Petr Pavel, podívej se, co dělá u vás Zuzana Čaputová. Absolutně souhlasím. Prezidenta. Jeho slovo má obrovskou váhu. Odpovím proti otázkou. To můžeš, myslíš, ale já si, jsem že, moderátor. No. Myslíš si, že v společnosti, kde se nevíme dokopat ani k tomu, že by byl prijatý zákon, ktorý by aspoň čiastočne pripomínal registrované partnerstvá, a to dokonca ani v prípade, kedy sa o tom zákone hlasuje po teroristickom útoku na Zámockej ulici, by bol dobrý nápad otvoriť debatu o uzákonení manželstiev párov rovnakého pohlavia? Jako stát za rovnými právy? Z pohľadu politického postoja. Stát za rovnými právy? Áno. Ja si myslím, že nie. Napriek tomu, že by som chcel, aby boli. Protože ztratíš politické body. A tie sú a v tomto sú... smere bohužiaľ niečo, čo ak chceme, aby sme sa niekedy dopracovali napríklad k tým manželstvám párov rovnakého pohlavia, čo ja otvorene hovorím, že chcem. Niečo, čo je potrebné na to, hodnoty. Aby sa to podarilo. Skrýť svoje hodnoty. Ja osobne ich teraz neskrývam. Nebýt uprímný tady. Som v tomto smere úprimný. Mluvím o politickém kandidátovi. Aké sú jeho postoje v tomto smere, neviem. No tak ty říkáš, že by to nebolo šťastné a nikdy by si to myslel. Takže pakliže hypoteticky by si to myslel... A počkaj, ešte raz, prosím ťa. Tak by klamal. Nepochopil som, čo si teraz povedal, tú vetu naposledy. No to ja už taky ne. Aha. To, čo sa snažím povedať je... Ty si říkal, myslíš si, že by bylo, jestli som to pochopil správne, bylo by podľa tebe rozumné, když sme v situácii, v jaký sme, říkať tohle, když je to tak daleko od té reality? To byla tvoje protiotázka. A já ti říkám, no tak pakliže si to myslím, pakliže jsou pro mě lidská práva a rovnoprávnost důležitá, no tak asi ano, tak bych asi nelhal. A pak jsme se zamotali. Potom jsme se zamotali. To, co se snažím povedať je, že nejkratší cesta nie je vždy ta, která nás zaručeně dovedie do cíla. Na to se vůbec neptám. Ale je to v tom smere důležité. To je super, ale na to se vůbec neptám. Ak sa ma pýtaš na to, aký je môj postoj k tomu, čo sa týka napríklad manželstiev párov rovnakého pohlavia, tak ti odpoviem niečím, čo spája prakticky všetky moje postoje, a to je, že každý môže byť slobodný len tak, aby svojou slobodou neobmedzoval slobodu druhých. Ak dvaja ľudia uzatvoria manželský zväzok, absolútne žiadnym spôsobom tým neobmedzujú moju slobodu. Ale ja sa vôbec neptám na tvoj názor. A preto si myslím, že majú... Že je toto niečo, čo by sme mali spraviť. A teraz keď... A jak s tím, dobře, tak řekl jsi mi svůj názor, ten nekoreluje s tím, co říká Ivan Korčok? Ano. Tým pádom je to kritické myšlení? Tým pádom se na tom to nezhodneme. No já jenom, že jsem se tě ptal, jestli ti nějak vadí nebo nevadí. No hovorím, jako já jsem ten... Ty máš rád fakta a to kritické myšlení. Já jsem ten rozhovor nepočul, čiže preto jsem nemohl toto povedať jako jednu z věcí, které mi vadí, proto a keďže jsem to nepostrehol. To, čo som postrehol, boli jeho vyjadrenia napríklad v súvislo teraz v prezidentskej debate. Opravte ma, ak sa mýlim, myslím, že to bola tá teraz na RTVS, kde teda povedal, že si ctí ústavu, v ktorej je napísané, že manželstvo je zväzok muža a ženy, čo je teda fakt, ale napriek tomu si myslím, že manželstvo by malo byť umožnené aj... Fakt je, že je to napísané v ústave, nie, že je to zväzok muža a ženy. Tak si myslím, že toto je niečo, čo by sme sa mali usilovať. A ak teda hovoríš, že je toto niečo, čo tam odznelo, tak je to vec, v ktorej sa s ním nezhodnem. A neříkáš mi inými slovy, že tohle sú vlastne teď trochu podružné veci a že úkol Ivana Korčoka je teď proste zachrániť demokracii a byť poslední pojistkou pred tým, aby Robert Fico otočil Slovensko do autokratického režimu? Neříkáš mi inými slovy, lidská práva musí ísť bokem? Teď jde o víc? Nie, pretože celá tá debata, o ktorej sa rozprávame, sa týka aj ľudských práv. A ak sa nám nepodarí zastaviť to, čo naša vládna koalícia v súčasnosti robí,
tak sa to bude týkať všetkých ľudí, bude sa to týkať ľudských práv a raz tak sa to bude týkať ľudí, ktorí patria do menšín. Ja viem, ale v těchto konkrétních otázkách se neschodnete. No, čo sa týka toho pohľadu na manželstva párov rovnakého pohlavia, som už povedal, že nie. Ak to tam teda odznelo, lebo hovorím, ja som to nepočul, ale nepredpokladám, že by si mi klamal, čiže... Důvěřuji, ale prověřuji. Pokud zvítězí Korčok, tak ty lidi, kteří volili Pellegriniho, nikam nezmizí. A pravděpodobně jich bude celkem dost, možná skoro stejně jako těch, kteří volili Korčoka. Minimálně poslední průzkumy to ukazují, že to bude velmi těsný souboj. Co je potřeba, ptám se zase konkrétně, udělat proto, aby tyhle lidi znovu a ještě víc nespadli do frustrace a do pocitu, že fakt nikdo neslyší? Politická odpověď je, že kandidát by se mal snažit spájať. A ak za tým hľadáme aj niečo konkrétne, tak tým sa možno skúsim vrátiť naspäť k tomu, čo robím ja a k tomu, čo robí množstvo ďalších ľudí na Slovensku. Pretože ak chceme poukázať na pravdu, ak chceme poukázať na fakty, tak je napríklad dôležité, aby sme v štáte mali slobodné a nezávislé médiá, ktoré dokážu tým ľuďom sprostredkovať tú realitu takú, akou tá realita v skutočnosti je. A keď sa pozrieme... Ktorým tí ľudia ve väčšine prípadu nevieria a hľadajú si alternatívne média? Nie vo väčšine, ale v nemalej časti. Máš data? Áno. Kolik? 40 na 60 to bolo naposledy. Takže skoro polovina. Ale nie je to väčšina. To není. To máš pravdu. A je dôležité, aby nikdy nebola. A ak to nemá byť väčšina, tak je dôležité, aby napríklad ten budúci kandidát na prezidenta robil kroky, ktoré nebudú práve týchto ľudí stavať do pozície, kedy by sa mohli cítiť menej cennými. No a ja sa ptám, jak konkrétne? No napríklad tým, že sa bude snažiť spájať ich, že bude cestovať do regiónov, že sa bude s nimi rozprávať, že bude veci vysvetľovať a že v konfrontácii s Robertom Ficom bude robiť také politické kroky, ktoré budú na konci dňa aj pre týchto ľudí vyzerať ako rozumnejšie riešenie. Nedelala tohle Zuzana Čaputová? Robila a má väčšiu dôveryhodnosť ako Robert Fico. No, a v jakém stavu je Slovensko, i když to delala? Je prezidentka a z jej pozície má obmedzené právomoci. No, keď sa pozriem napríklad na... Moja otázka zní, v jakém stavu je Slovensko i přesto, že prezidentka, ačkoliv má omezené pravomoci, ale ze své pozice se o tohle snažila? V lepšom, než keby bol na jej mieste napríklad jej protikandidát z predchádzajúcich prezidentských volieb a tento protikandidát by robil veci, ktoré by boli v súhľade s postojmi strany Smer Roberta Fica. Pretože keď sa pýtame na to, že v akom stave je Slovensko, tak je dôležité porovnať to so stavom, v ktorom by sme sa nachádzali inak. A keď sa rozprávame napríklad o tom prezidentskom úrade, tak je dôležité porovnať to so stavom, kedy by v prezidentskom úrade nebol človek nezávislý, ale človek, ktorý by Robertovi Ficovi nedokázal povedať nie. A ja si dovolím tvrdiť, že v takom prípade by tie zmeny, ktoré dnes vnímame ako extrémne rýchle, boli ešte rýchlejšie. A ty si myslíš, že Peter Pellegrini by nedokázal říct ne? Tak ako za 20 rokov to nespravil ani raz, tak neviem, prečo by to teraz mal robiť. No a pokud pan Pellegrini přesto vyhraje a porazí Ivana Korčoka, tak co se bude odehrávat v těch lidech, kteří volili Korčoka? Myslím si, že v případě, ak by Ivan Korčok nevyhral prezidentské volby, tak by mal politický kapitál na to, aby spojil ľudí naprieč opozičnými stranami. Jo, ty jsi mohol... životní optimista. Hej, já jsem v tomto směru velký optimista. A v tom se neschodneme. To je přístup k životu, no to. A. Máme každý jiný. No tak povídej. Myslím si, že by mal Ivan Korčok politický kapitál na to, aby dokázal spájať politické strany. A to je něco, čo je extrémně důležité v případě, ak je úprimným cieľom tých ľudí, ktorí sú dnes v opozícii, poraziť v nasledujúcich parlamentných voľbách Roberta Fica. Jestli budou mít ještě šanci někoho porážet. Promiň, já jsem
nejsem optimista. No tak je to tak. Ďalšie parlamentné voľby budú a budú slobodné. Či ako to myslíš? Tady je väčšina Slováku. Slyšel si ty zvuky? OK. Mm-hmm. OK, říkáš. Ďalšie parlamentné voľby budú a budú slobodné. Otázka je, či budú férové. Lebo férová nie je ani prezidentská kampaň. Mi sa ti smiel vyloženie. To je v pohode. Pozerám sa na to takto a stojím si za tým. A mohol by som teraz povedať, že za nejaký čas uvidíme, kto mal pravdu, ale pravdepodobne sa k tomuto už nikdy nevrátime, takže si na to potom budeme musieť len spomenúť. Spomeneme. Ja teda, jak som říkal na začátku, nemám moc dobrou pamäť, ale môžu sa rád budíka potom za 5 let. No dobře, a ta istota teda pramení u tebe nejak ako z výchovy, nebo co to je za přesvědčení tohle, který tady předvádíš teď? Istota pri čom? No, že tvrdíš, že příští volby jisto jistě budou demokratické. Z našeho členstva v Evropské unii. No tak z našeho členství v Evropské unii bych ti třeba řekl, že veřejnoprávní média nepřestanou být veřejnoprávní. Nevypadá to, že by to tak dopadlo za 5 let? Nie. Zároveň to, o čom sa dnes na Slovensku rozpráva, je, že napríklad súčasný koaličný návrh, ktorý by mal dať koalícii moc nad tým, ako bude verejnoprávne médium vyzerať, by mohol byť v rozpore s pravidlami Európskej únie. Mm-hmm. Takže tohle je poslední poistka, istota, ve ktorú veríš? Európska únia je istota, ktorej verím. Jak sa říká po slovensky, my máme Czechzit, jak sa to říká tady tým debatám o vystoupení Slovenska z Európskej únie? Nemyslím si, že tie... Slovak out? Chceš přijde Slovak out? Nemyslím si, že to je akýmkoľvek spôsobom aktuálna téma alebo niečo, čo by sa na Slovensku malo... Takhle rýchle začať riešiť. Tohle téma není na stole, pretože ešte nemajú. Pán říká, že tohle téma není na stole, pretože tam ešte nemají Pellegriniho. To je dobrá otázka. Už jsou na tebe taky drsný, jak jsi chtěl. Myslím si, že to nebude téma, môžem sa samozrejme mýliť, lebo históriu predikovať je veľmi náročné, ale myslím si, že vzhľadom k nastaveniu spoločnosti to nie je vec, ku ktorej by malo v najbližšom období prísť. No a nejaká data, kdyby sme teda predložil? Tie máme tiež. Takže Slovensko nepatrí... Napríklad v rámci svojho okolia k výrazne euroskeptickým krajinám. Paradoxne medzi najviac euroskeptickú krajinu patrí náš sused zo západu. Rakúsko. Ale máme dáta aj v tomto smere. Ja som samozrejme nevedel, že sa dotkneme tejto témy, čiže... Jo, to ja taky ne. Tak mohol som si ich pripraviť, ak by som vedel, ale neboli to... Ja si myslím, že sa to dlhodobo pohybuje niekde na úrovni okolo 75 až 80%. A dezinformáciím sa docela darí, ne? Myslím si, že ak by sa im v tomto smere docela dažilo, tak by to nebolo na úrovni 80%. No ono stačí 51. 49. 51 je väčšina. Áno, ale rozprávam o podpore účasti v Európskej únii, ktorá je na úrovni 80. Tá by musela byť 49 na to, aby sme vystúpili. Stačí referendum. A to, ktorých sme mali za posledných 30 rokov asi 15 a jedno jediné, ktoré bolo úspešné ochlp, bolo to vstupe do Európskej únie. To je pravda. Na to nemám co říct. Já vezmu data. Já budu citovat odpovědi z posledního průzkumu Slovenské akademie věd, která zkoumala, jak odolní jsou vůči protizápadním hoaxům Češi, Slováci, Poláci a Maďaři. To znamená Vyšegrádská čtyřka. Obávám se, že vím, kam to smeruje. Moje oblíbená Vyšegrádská čtyřka. Pandemie COVID-19 byla součástí většího plánu, jak kontrolovat společnost. Lék na rakovinu už existuje, ale farmaceutické firmy nám ho tají. Globální oteplování je výmysl. To si napište, tam mladí pro klíma. Nevládní organizace jsou politickými agenty západu a pokoušejí se nám vnutit západní kulturu. O tom by jsem věděl rozprávat, no. Genderová ideologie má za cíl rozložit morálku naší společnosti, potlačit křesťanství a přivodit tak rozvrat západu. Spojené státy ve spolupráci s ukrajinskou vládou na území Ukrajiny provozovaly laboratoře na výzkum
zakázaných biologických zbraní. Všem těmhle výmyslům věří z Vyšehradské čtyřky nejvíc Slováci. Co s tím? Nemůže být tohle ten problém, kvůli kterému by Slovensko mohlo časem vystoupit z Evropské unie? Ak časom myslíme najbližšie 3 roky, tak nie. Kde bereš tu jistotu? Už mě rozčiluješ. Někdo se hlásí a můžeme se k němu potom asi dostať. Vy máte data? Ne. Tak moment. A čo s tým? No, venovať sa tým veciam, o ktorých sme sa rozprávali pred tým, že z pohľadu tých ľudí, ktorí sedia tu a nechcú sa vrátiť naspäť, nefungujú. No. A čo s tým, ešte keď sa posuniem o krok vyššie, tak sa dostanem k tomu, čo som rozprával asi 30 minút naspäť o tom politickom lídrovi, ktorého potrebujeme na to, aby sa toto podarilo. Kolik z vás, kteří ste sa hlásili, že už sa nevrátite na Slovensko, po téhle už skoro hodinové debate jste si to přehodnotili a řekli byste si, že se na to Slovensko vrátíte. Můžete se přihlásit, prosím? Tuším odpověď, ale můžete se přihlásit, prosím? Nula. Podle mě jsme toho lídra stále nenašli. Aha. Máte tu otázku teda? Tak zopakuju pro posluchače, jsem říkal stručně, že ty vlády potřebují peníze z eurofondu, potřebují peníze z Evropské unie. A otázka zněla jak? Jestli tohle nejsou ty limity, kvůli kterým nepůjdou dál. Jestli tohle je to, co jim nezabrání prostě překročit určitou čáru. Čiastočně ano. Já jsem na to aj myslel počas té odpovědi, že prečo by to nemali spravit. Zároveň, teraz hovorím čisto moje pocity, můžem sa mýliť. A keď budem počuť dobrý argument, je možné, že ten pohľad aj zmením. No, podľa toho, ako sa na to pozerám teraz, myslím si, že aj ak by eurofondy neexistovali, tak ten postoj spoločnosti by bol stále výrazne proeurópsky. A to okrem iného aj z toho dôvodu, že na základe rozhovorov s ľuďmi v mojom okolí, takými, ktorí napríklad tú politiku veľmi nesledujú, nemám pocit, že ľudia by si uvedomovali, ako veľmi prospešné pre nás eurofondy sú. To, čo by to zmenilo, by bol postoj tých politikov k tým daným témam. Zároveň, keď rozprávam o tom, že Robert Fico je veľmi skúsený politik, napriek tomu, že s ním zásadne nesúhlasím, toto je fakt, tak do určitej miery platí, že on vie, že musí tým ľuďom hovoriť veci, a tým sa dostávam k tomu citátu, ktorý som spomínal predtým, ktoré tí ľudia chcú počuť. Mhm. A pri nastavení spoločnosti, v ktorom 80% ľudí je za zotrvanie v Európskej únii, si myslím, že Robert Fico si veľmi dobre uvedomuje, že prísť s nápadom na vystúpenie z Európskej únie by nebol politicky dobrý krok. Zatím. Zatím. Preto rozprávam o najbližších 3 rokoch. Náš prezident, Petr Pavel, šiel na Pražský hrad po Miloši Zemanovi, ktorý k vám během dneška promluvil v té A3. Koukal, gratuluju. Minule jsme vám tam poslali Andreje Babiše. Taky jste se ho nenechali. A zkusili jsme to. My si ale to teraz nemůžeme dovolit. Miloš Zeman je prostě obskurní postavička české politiky a vlastně cokoliv udělá jakýkoliv prezident po něm, vždycky vyznívá tak trochu fajn, protože ta laťka je tak nízko, že se jako lehko dá vlastně překročit. Ale po Zuzaně Čaputové to nebude mít lehký vůbec nikdo, ne? Ani Petr Pellegrini, ani Ivan Korčok. Mi přijde, jako kdyby si šel na karaoke po Beyoncé, víš, jako. Tak to já, keby som tam išel po Barskom, tak to by nebylo velmi dobré, ale čo se Zuzany Čaputovej týka, tak dovolím si tvrdit, že ten nový prezident bude mať tu latku nastavenou velmi vysoko. Jo, to je všechno, co mi na to řekneš. Ano, mám nějak pokračovat ďalej, alebo co Zuzana Čaputová skazila? Myslím si, že boli chvíle, najmä po nástupe novej vlády, kedy to vyzeralo, že rezignovala na tú pozíciu prezidentky a čaká, kedy to celé skončí. Myslím si, že časom sa to zlepšilo, predovšetkým niekde na po začiatku vládnutia tej novej vlády som mal
pocit, že tam bolo pomerne ticho. No. Pri tomto chcem naozaj zdôrazniť jednu vec, a to, že si uvedomujem, ako extrémne ľahko sa niektoré veci kritizujú z pozície človeka, ktorý ich nezažíva. To je pravda. A to isté sa týka aj napríklad spomínaného Ivana Korčoka. Ono to není tak dávno, kdy naproti mne v rozhovoru sedel Edouard Louis. Edouard Louis je francouzský spisovatel, jeden dneska z nejvýznamnějších prozaiků své generace, který vlastně na svém příkladu mladého intelektuála, geje, vyrůstajícího na severofrancouzském, říkáte vidieku, a já si teď nemůžu vůbec vzpomenout, jak se to řekne česky. Na dědině prostě. Venkov. Na venkově. V ne úplně vzdělané rodině, kde otec se upracoval k invaliditě, matka měla taky příšerný osud, tak ukazuje systémové problémy. A on je výjimečný tím, že u tohohle nezůstává, ale pojmenovává je jako politické násilí. A zároveň ukazuje v těch knihách na konkrétní politiky, kteří můžou za to, že jeho otec je mrtvý, byl invalidní, že jeho matka žije příšerný život, že on nerozuměl knihám, protože knihy jsou proti němu, protože když vyrůstáš na venkově v nevzdělané rodině, tak se proti ním musíš vzpouzet, protože to je prostě kulturní věc daná. A protože jsi chtěl ostřejší otázky, tak já bych po tobě chtěl, abys měl stejnou odvahu jako Edouard Louis a pojmenoval ty politiky. Kdo na Slovensku vytvořil to mafiánské prostředí, který vedlo k tomu, že zavraždili našeho kolegu novinářského Jana Kuciaka a jeho partnerku Martinu Kušnírovou? Kdo má krev na rukou za to, že před barem Tepláreň zemřeli Matouš Horvát a Juraj Vankulič? Myslím si, že skupina ľudí okolo Roberta Fica. Jmenuj. Zdôrazňujem, že ide o môj osobný názor. Ivan Kočner, Tibor Gašpar, Robert Fico, Robert Kaliňák a ďalej ľudia, ktorí sa podielali na vykonávaní ich nápadov. Kolik životů skazili? To záleží od definície slova skazili. Zničili. Z pohľadu, že prišlo k smrti niektorých ľudí? Jak si alebo to vykládáš? No, neviem, čo presne si mám pod tou otázkou predstaviť. Ja som říkal, že Edouard Louis to pojmenoval ako politické násilí. Jak to pojmenováváš ty? Ja si myslím, že to má pojem, ktorý je veľmi presný a v tomto prípade z môjho pohľadu trefný, a ten je mafia. Co to znamená v praxi? Co dělá mafie? Skupina ľudí, ktorí sa rozhodli absolútnym spôsobom zneužiť moc a dôveru ľudí, ktorú získali na to, aby svojou činnosťou nesledovali prospech pre krajinu ako celok, ale prospech pre ich samých. A mě zajímají osudy lidí, kteří se postavili té mafii. Jak dopadli? Keď som rozprával Robertovi Ficovi, tak z politického pohľadu úplne prvé meno, ktoré mi prišlo na úm, keď rozprával o poslednom období, tak bol Andrej Kiska. Keď sa pýtaš, ako dopadli, tak aktuálne s ním prebieha právny, alebo to súdny proces. A opravte ma, ak to nehovorím technicky správne. Následne potom teda Zuzana Čaputová z pozície prezidentky. A uvidíme, kto bude v tomto smere tým ďalším. Ono, koniec koncov, faktom je, že postavil sa mu svojím spôsobom aj Igor Matovič, akurát z dlhodobého pohľadu. Ak sa niekomu postavím, tak by podľa mňa malo byť môjim cieľom, aby ten človek nemal časom väčšiu popularitu, než akú mal predtým, než mne sa to podarilo.
vyčítáš svým spoluobčanům a spoluobčankám, že zvolili člověka, který ničí osud lidí? Skôr nie, ako áno. Co to znamená? Že keď sa vrátim k tomu, ako vidím, že sa na politiku pozerajú niektorí ľudia kľudne aj v mojom okolí, a to zdôrazňujem, že žijem na západnom Slovensku, kde je tá situácia výrazne odlišná od tej, ktorá je v niektorých iných regiónoch, tak sa tým ľuďom nemôžeme veľmi čudovať, že sa rozhodli voliť tých ľudí, ktorých sa rozhodli voliť. Zdôrazňujem, napriek tomu, že s tými politikmi zásadne nesúhlasím a myslím si, že sú pre Slovensko zlí a škodia budúcnosti našej krajiny. Rozumíš všem těm Slovákům a Slovenkám, kteří kvůli politické situaci opouští tu zemi? Ano. Kde leží hranice mezi pohodlnějším životem, někde jinde, zbabělostí těch, kteří opouští potápějící se loď, a těmi, kteří emigrují, protože nemůžou žít ve svojí zemi svobodný život? Myslím si, že kroky každého z nás, alebo že myslím si, že každý z nás by sa mal snažiť robiť veci, na ktoré má z podstaty jeho zodpovednosti dosah. Pre mnohých bežných občanov je to zúčastňovanie sa na voľbách, potom nejaký občiansky aktivizmus, diskusia s ľuďmi vo svojom okolí. A myslím si, že toto sú veci, ktoré robia aj mnohí z tých, ktorí sa rozhodli zo Slovenska odísť. Koniec koncov, napríklad dnes sa nachádzame my dvaja na jednej diskusii, ktorú organizujú práve Slováci, ktorí žijú v zahraničí. A myslím si, že v takomto prípade nejde o zbabelosť. Přemýšlím, jestli hovoříš pravdu. Kúkam ti do očí a přemýšlím, jestli si to opravdu myslíš a říkáš to, protože tady sedí. A nebo jestli v hlavě si někdy přemýšlel o tom, že to zbabělost je? Myslím si, že ak by som si myslel, že to zbabělost je, tak by som našiel elegantnější způsob, ako to povedať bez toho, že by se na mě hněvali. Zostaneš na Slovensku do konce svého života? Vůbec mě nezajímají, nikdy neříkej nikdy, blablabla. Mňa zobrali teraz na výšku do Švédska, takže ja ako technicky odídem v septembri. Ale. V auguste. Ale chcem sa potom určite vrátiť. Je to na rok. A všetky veci, vďaka ktorým môžem robiť to, čo robím, si chcem do toho Švédska zobrať so sebou. Možno taká maličkosť, mňa na tú výšku zobrali už minulý rok, ale vzhľadom k tomu, že sme teraz mali na Slovensku tri voľby, tak som si povedal, že výška počká. Takže odpověď na moju otázku, až se vrátíš ze Švýcarska. Švédska. Navíc. Tak už tam zůstaneš, jo? A kde teraz? Na Slovensku? Na Slovensku, no. Chcem na Slovensku zostať. Navždy. No tak ako to teraz poviem, že navždy a potom sa niečo stane a nebudem tam. Chcem na Slovensku zostať. Co by sa muselo stát, aby si tam nezústal? Myslím si, že by som odišiel, keby sme vystúpili z NATO. Kvôli tomu, že by Putin mohol napadnúť Slovensko? Nebo... On by to spravil. Nie, že mohol, on by to spravil. Takže nechceš být ve válce? Chceš mír, to říká Andrej Babiš, Peter Pellegrini. Nikto z nás nechce byť vo vojne. To je, ako myslím, že svojím spôsobom otázka, ktorá... A to mi řekni, kde sa tohle vzalo vlastne. Kde sa vzal tenhle politický výkřik Aleny Schillerové, Andreje Babiše, Tomia Okamury, u nás, když půjdu za hranice, Roberta Fica, Petra Pellegriniho, my chceme být v míru. Kdo ne, pro Boha? Jak to, že tohle tak působí na lidi? V amygdale sa to podľa mňa vzalo. V amygdale? Mhm. Strach z prežití. Mhm. Kto nechce žiť v miery? Mhm. Samozrejme, že všetci chceme žiť v miery.
A keď... No a když se vrátím na úplný začátek naší diskuze, k čemu jsou ty fakta, když se nakonec rozhodujeme půdově? Protože ty fakty jsou důležité predovšetkým k tomu, aby jsme viděli, kde se nacházíme, kam smerujeme a ako se tam můžeme dostať. A ty všetky věci okolo toho, jako například ta politická zkušenost, jsou důležité k tomu, aby se nám to podarilo. Ale na konci dne je to stejně boj o holej život. Na konci dňa může být někdo najlepší politický strateg na světě, no ak bude ty fakty ignorovat, tak tu lepší krajinu tým lidem nesprostředkuje. Máte někdo otázku? Moment. Jak se díváš na tři hlavní momenty mezi prvním a druhým kolem prezidentské volby? Hlavní game changers. Já jsem v takýchto veciach poměrně zlý, lebo já si ty tři nejdůležitější zmyslím, až se hen tam vonku zabuchnu ty dvere a já půjdem na hotel. Ale keď mám povedať tie, ktoré mi napadli teraz, tak to je prechod Petra Pellegriniho od človeka v úvodzovkách pokoja, ktorý sa do ničoho nezapája, na človeka, ktorý straší vojnou. Zmena vo verejnej mienke, ktorá nastala potom, ako Ivan Korčok dosiahol víťazstvo v prvom kole prezidentských volieb. A ak mám povedať tretiu, tak ak to má byť úprimné, hoci si uvedomujem, že to môže vyznieť všelijako, tak si myslím, že to môže byť naše video so starými rodičmi, ktoré sme spravili pred 3 dňami. Povedzme o ním nieco. Podarilo sa nám behom 24 hodín, a to teraz nehovorím ako niečo, s čím by som sa chcel chváliť, ale ako niečo, čomu sám dodnes nerozumiem, spraviť video s ľuďmi v dôchodkovom veku, ktorí Petrovi Pellegrinimu odkázali, že sa im nepáči, akým spôsobom sa k ním stavia. A neboli to najatí herci? Nie, neboli. A to môžem potvrdiť, akože za týmto si, že zásadne stojím, že to neboli najatí herci. Jenom zase, aby pochopilo české publikum, tak Petr Pellegrini měl volební spot. V tom volebním spotu byla, já nevím, květinářka a co tam ještě bylo za různý profese, pekař a tak dál. A pak se ukázalo, že to jsou B-čkové celebrity z C-čkových seriálů, kteří jsou najatí a zaplacení. Mě překvapuje, že to ještě někoho překvapuje, vzhledem k tomu, že on sám je komparzem Roberta Fica a ten sám je komparzem Putina, takže ono jako... Já se zkusím ještě len dopovím k tomu videu, teda, že a toto video... bez toho, že by na to ktokoľvek zaplatil akúkoľvek kampaň a tá produkcia toho videa nestala absolútne nič, má teraz po 3 dňoch 3,1 milióna videní a je to pravdepodobne najvirálnejší politicky zameraný obsah, aký na Slovensku zatiaľ vznikol. Gratulujem. Ďakujem. Takže kdy pôjdeš do politiky? Úprimná odpoveď je, že to neplánujem. Jasně, takže kdy? Nazbírat zkušenosti. Chcel jsem k tomuto... I vím, co jsem chcel podať. Možno jednu maličkost do zákulisia. Čo se týká tých komparzistov, s tou informáciou prišiel denník N, kedy to bolo 2 dni naspäť do obeda, tak my jsme to vedeli 3 dni naspäť večer. A rozhodli jsme se nezverejniť to, lebo sme si neboli istí tým, či to tí ľudia nemohli spraviť úprimne napriek tomu, že to sú komparzisti. A teraz, keď už viem, že to tak nebolo, tak samozrejme ma to hnevá, že sme to nespravili, ale s informáciami, ktoré som mal vtedy, sme sa rozhodli nespraviť to. A čo sa týka tej otázky, že kedy pôjdem do politiky, ja mám na ňu strašne dobrú politickú odpoveď, ale tá politická odpoveď je úprimná. Ja si myslím, že každý človek by sa mal snažiť byť na mieste, na ktorom cíti, že dokáže spraviť najviac pre dobro tej ktorú to robiť chce. Naučiť. A úprimná odpoveď je, že si myslím, že ak by som dnes vstúpil do politiky, tak by som toho nedokázal spraviť viac, než čo robím z pozície, z ktorej to robím dnes.
Tisíckrát jsem slyšel takovýhle naučený odpovědi. A tisíckrát. Přes 10 let dělám novinařině. Co z tebe bude za 5 let? Politika, já nevím. Švéd? Nevím. Nevím. Predpokladám, že keď sa vrátim, budem pokračovať v tom, čo robím teraz. Co jdeš studovat do toho Švédska? Entrepreneurship and innovation. Já vím, to zní jako teritoriální studie. Víš, jakože, co z tebe bude? Hovorím, plánujem pokračovať v tom, čo robím teraz. Aktivista, podnikatel. Áno, aktivista, ktorý popri svojom aktivizme, ktorý robí ako primárnu vec, zároveň podniká. Ktorý nejde do politiky a zůstane na Slovensku. Áno. Tu len chcem zdôrazniť jednu vec. Bol by som veľmi nerád, keby toto moje vyjadrenie vyznelo tak, že do politiky nikdy nevstúpim. A to a z toho dôvodu... A to z toho dôvodu, že nechcem, aby sa mi niekedy, kľudne za 15 alebo 20 Přesně, rokov stalo... Přesně, že tam stalo, budeš, viď, a niekto vytáhne tenhle podcast. Áno. Takový známe. Áno. Co by si poradil lidem ze střední a starší generace, třeba Slovákům žijící v zahraničí, kteří se chtějí angažovat? No to není úplně to, co říkala paní. Co by mohli dělat pro... Aha, co by mladí mohli dělat? Ne, taky ne. Co by... Můžem to zkusit zopakovat? Takže to řekni sám. Polož si otázku a zodpověď si. Co by mohla zkusit robiť středná a starší generácia preto, aby se mladí viac angažovali, tak? Keď sa na to pozriem z môjho pohľadu, tak ja si myslím, že najlepšia vec, ktorú som dostal, a na tom, my sme sa o tomto rozprávali aj s mojimi kolegami, ktorí tu dnes tiež sú, a viac menej sme sa na tom zhodli, takže to najdôležitejšie, čo som dostal, bol priestor. Mm-hmm. A to, keď rozprávam o rodičoch, keď rozprávam o škole a keď rozprávam celkovo o ľuďoch, ktorí sú okolo mňa. To najdôležitejšie preto, aby som mohol robiť veci, ktoré robím dnes, bol priestor. Takže prostor a svobodu. Áno. Ešte si niekto hlásil? Takže jakýho levičáckýho kandidáta na prezidenta, kromě Pellegriniho, kdo má nějaké podobné hodnoty, ale z demokratického tábora, bychom tam rádi viděli místo Pellegriniho? Já mám na to velmi priamu a jednoduchou odpověď. Konečně. Že nevím. A. Miloš Zeman je teď volnej. Ďakujem, my to nejako zvládneme bez neho. No a z těch dalších, co kandidovali, by ses nevybral? Akože koho by som dal do druhého kola? Koho by si dal do druhého kola místo Pellegriniho? No tak vzhľadom k tomu, že je evidentné, kto chcem, aby to vyhral, tak každého z tých ďalších, ktorí sú nižšie. Chytrý. Ale třeba ten, co byl na třetím místě? Tak ten by byl podle mě super do takého kola. Ale on tvrdí, že by vyhrál. To tvrdil aj naposledy. Ale on jednou vyhraje totiž. Mm. Jsem viděl nějaký video, kde on to říká. Ano. Když ne teď, jindy. Ano. Myslete na mě u toho. Tady můj oblíbený divák pesimista se ptá, jestli nenarazí Slovensko na limit, kdy už bude fakt těžký hledat naději a jestli to ještě jde zastavit. Jestli Fico, potažmo i s Pellegrinim, není moc velký buldozer. No, my jsme se tu už rozprávali o tom, že se snaží například ovládnout ty média a toto je podle mě niečo extrémne nebezpečné. A teraz to najmä z toho dôvodu, že oni nutne napríklad nepotrebujú likvidovať tie slobodné a demokratické voľby, o akých sme sa tu rozprávali. To, čo im úplne stačí, je, ak opozičným stranám nikto nepríde na tlačovku. A ak im nikto nepríde na tlačovku tie 3 roky, a jediný spôsob komunikácie, ktorý tie opozičné strany budú vedieť robiť, bude ten cez ich vlastné kanály. No tak vy tak máte už nezávislá média. Tady se bavíme o veřejnoprávním médiu, které, říkám svůj názor, ani doteď nebylo moc silné.
nezávislé média. Tak máte Aktuality.sk, máte SME, máte Deník N slovenský, máte nezávislá média. Koľko z tých ľudí, dajme tomu okolo tej Banskej Bystrice v tých menších mestách, myslíš, že si každý deň čítajú Deník N? Vôbec neviem. Viem, kolik v Sokolovie. Nic moc. Ale v Banskej Bystrici neviem. Pretože ak by to naozaj bolo o tom, že jediný, kto bude informovať kriticky voči vláde, budú práve tieto médiá, ktoré nie sú televízne, tak naozaj môžeme očakávať, že sa rútime do strašného problému. Ja som jenom korigoval tvoju odpoveď, že žiadny z novinářů nepřijde na tiskovku opozice. Přijde. Jaký to bude mít dopad, to je druhá otázka. Rozumiem. Stojím si za tým, čo som povedal predtým. Pořád zostávaš optimistou, nadej vidíš? Tu nadej vidím, tým optimistom zostávam, ale zároveň zdôrazňujem, že na to, aby dosiahli to, čo potrebujú, nepotrebujú likvidovať funkčnosť samotného procesu napríklad demokratických volieb. Stačí mnohem míň. To, čo im v skutočnosti stačí, je ovplyvniť to, ako sa ľudia na to rozhodovanie budú pozerať. No práve. A na to im stačí napríklad ovplyvňovať tie médiá. A kde tu nádej presne vidíš teďka? Na tých námestiach, tu v tejto miestnosti. Jo, tých, ktorí sa nevrátí už na Slovensko. Áno. Ja len pre poslucháčov doplním, že to nebola väčšina tých, ktorí sa prihlásili. A tak celkovo v ľuďoch, ktorým to skrátka ani omylom nie je jedno. Teraz som si uvedomil jednu vec. A to, že keď sa pozriem napríklad na vyjadrovanie podpory v posledných voľbách. Ja som v 2019 roku robil video s hercami a s rôznymi známymi osobnostiami, ktorí sa v rámci toho videa snažili motivovať druhých, aby sa zúčastnili eurovolieb. Bola to asi prvá virálna vec, ktorú sa mi kedy podarilo vytvoriť. To video vtedy videlo nejakého 1,1 milióna ľudí na Facebooku. A to bolo, ja keď teraz spätne na to spomeniem, tak to bolo v čase, kedy sa tí herci, ktorí sa toho zúčastňovali, kedy si dávali veľmi, veľmi záležať na tom, aby to ani náznakom nepodporovalo žiadnu stranu. Malo to za cieľ mobilizovať, malo to za cieľ nejakým spôsobom zamedziť nárastu extrémistov v rámci tých volieb, ale bolo pre nich nesmierne dôležité, aby to bolo zásadne politicky nezávislé. Keď sme to robili pred parlamentnými voľbami potom, tak už tá skupina tých ľudí, ktorí sa toho videa zúčastnila, bola trochu menšia, lebo sa tí, mnohí z tých ľudí sa už priamo postavili za niektoré politické strany, keď videli, čo sa dialo. Keď sme to robili teraz naposledy pred parlamentnými voľbami, tak sme si spravili taký veľmi, dovolím si tvrdiť, že veľmi pekný excelovský dokument s menami ľudí, z ktorých sme boli presvedčení, že kto má, akože čo z nich v rámci toho videa povedať. Mali sme to vypočítané na počet sledovateľov, aby to bolo pre ľudí zaujímavé. A teraz, keď sme začali tých ľudí obvolávať, tak sme zistili, že asi 70% tej tabuľky môžeme rovno škrknúť, lebo už vyjadrili podporu nejakej politickej strane. A keď sme to robili teraz pred tými prezidentskými voľbami, tak už sme tam museli použiť aj ľudí, ktorí vyjadrili podporu nejakému kandidátovi. Práve z toho dôvodu, že nájsť človeka, ktorý dnes niekomu verejne nevyjadril podporu, je už prakticky nemožné. Vyhľadáte medzi známymi ľuďmi, privilegovanými ľuďmi. Ja by som to privilegovanými nenazýval, ale OK, ano. Kolik ľudí v tom videu bylo z okraje spoločnosti? Nikto. Proč? Neměli by být součástí cesty. Protože cesty i lidi, kteří žijou na okraji společnosti? Nejsou to právě ty lidi, kteří se tohle video nikdy nepustí? Protože keď rozprávám o videu, kterého účelom malo být zamerať se na lidi z pohledu tých, kterým nejvíc důvěřují, a chcem, aby toto bylo úspěšné, tak je důležité, aby například takéto video vznikalo, dajme tomu v tomto případě cez data, tak jako jsme to robili.
Že sme mali dáta od mladých ľudí, ktorí nám povedali, kto sú pre nich najobľúbenejšie slovenské osobnosti a tých sme následne do toho videa vyberali. Hmm. A toto bolo primárnym cieľom toho konkrétneho videa. To je super, máte ale virál na sítich, to je skvělý. Keď rozprávam o tom, a čo všetko sme robili... A kolik ste ich presvedčili? Keď rozprávam o tom, čo všetko sme robili, tak to nebola jediná vec, ktorú sme robili. Ja sa opäť vrátim k tomu videu napríklad s tými starými rodičmi. Pretože tam známa osobnosť nebola ani jedna. To boli všetko ľudia, ktorí pochádzajú z regiónov, ľudia, ktorí sa sami rozhodli, že chcú byť toho súčasťou, ľudia, ktorí tomu obetovali svoj vlastný čas, svoju vlastnú energiu a sami podstúpili to riziko, že budú terčom útokov a urážok. Dávať týchto ľudí do kombinácie jedného videa s ľuďmi, kde obsah toho videa mal byť o tom, že vyberieme známe osobnosti, ktoré motivujú druhých, aby sa zúčastnili volieb. Vy ste tam nemieli lidi, kteří by naletili na dezinformace? Vy ste tam nemieli lidi, kteří sú opravdu z okraje tej spoločnosti? Rozumíš? U nás... Nerozumiem. Tak ja ti to vysvetlím. Neviem, jak u vás, ale u nás sa takovým lidem říká a nadává dezoláti. Neviem, jestli to znáte ze Slovenska taky. A asi sú to často lidi, kteří by práve šli volit Roberta Fica nebo Petra Pellegriniho, nebo toho třetího kandidáta, nebo fašisty. A vy jim ale hlas v těch videích nedáváte. Jak dát hlas takovým lidem, aby se necítili, že jsou mimo, aby byli součástí té slovenské cesty, ale zároveň, abyste nerozšiřovali dezinformace, abyste nedávali prostor extremistům? This is the question. Začnem tým, že ja by som tých ľudí dezolátmi nikdy nenazval, ani som to nikdy nespravil, na rozdiel od napríklad Petra Pellegriniho. A zároveň, že to nepokladám za správne. A teraz, čo sa týka napríklad toho videa s tými dôchodcami, tak to nevznikalo tak, že my sme sa ich spýtali, že aký je váš politický postoj a potom sme im povedali, môžete alebo nemôžete do toho ísť. My sme... No, teraz opravte ma, ak sa mýlim, akože kolegovia moji, ale v tom videu boli až na jednu pani, ktorá sa tam nezmestila. A to bolo akože obsahovo, to bolo totožné so všetkým, čo v tom videu odznelo, len sa to tam už nedalo bohužiaľ vložiť. Tam boli všetci ľudia, ktorí sa prihlásili, že chcú byť toho súčasťou. No, pretože tí ľudia z okraje spoločnosti sa neprihlásí. Proč by sa prihlásili? Prečo by... Konkrétne... To sú to ľudia, ktorí si nekoupí ten denník N. Súhlasím, no ak chcem tých ľudí osloviť, ak chcem v nich nejakým spôsobom prebudiť záujem o tie veci, ktoré sa dejú okolo nich, tak si nemyslím, že v tomto prípade by bolo schodným riešením ísť za nimi a nútiť ich zúčastniť sa nejakého videa. Ne nútiť, ale osloviť je aktivne. A to sme práve spravili tým videom. No ale nepodařilo sa to evidentne, pretože tihle lidi, jak říkajú, sa neozvali. Ty tam nemáte v tom videu. Ja rozprávam o výsledku toho videa. A tým sa to podarilo. O tom som presvedčený. Pretože to video... Dnes... Kde v tomhle procesu sú tí ľudia, o ktorých ja mluvím? Ja si myslím, že sa trochu... Že som úplne nepochopil akože podstatu tej otázky. No ak rozprávam o tom, že mojim cieľom bolo dostať sa aj k tým ľuďom, ktorí žijú naozaj ten najbežnejší život, aký si dokážeme predstaviť, takže to video tento cieľ splnilo. Tak sa zeptám ešte inak. Jak si zapojil lidi, kteří jdou volit Pellegriniho nebo fašisty? Jak do svojí práce zapojuješ tyhle lidi? No, priamo nijako, čo je, myslím, pochopiteľné. Aha, proč je to pochopiteľné? A snažím sa pozitívne, z môjho pohľadu pozitívne vplývať na to, ako vnímajú svet okolo seba. Takže je nezapojíš, pochopiteľne, jak říkáš. No akože neviem si to teraz veľmi predstaviť, akože mám za niekým prísť, že volíš Harabina, áno, poď so mnou do toho videa. Možná. A to myslíš, akože by fungovalo? Ja neviem, ale vyhnúť sa im, to je řešení? Ja sa im nevyhýbam. No aktivne je neoslovíš. A sám víš, že oni sa sami nepřihlásí. Ja vytváram obsah, ktorý má za cieľ vplývať aj na týchto ľudí. Takže tam nejsou v tom obsahu. To znamená, oni se tam nikdy nenajdou. Oni nejsou součástí té cesty, kterou ty považuješ za správnou. Oni jsou na své cestě. Len na to, aby som ja mohol vytvoriť niečo,
čo z môjho pohľadu pozitívne ovplyvní tvoj pohľad na svet a čo ťa bude nejakým spôsobom informovať, tak musím nemusím, zájem. Ale ja nutne nemusím teba chytiť za ruku a zobrať ťa so mnou do toho videa. To ja přece vôbec neříkám. Koniec koncov, keď napríklad vy v denníku N budete robiť nejaký článok, dajme tomu kritický voči vláde, tak tiež nemusíte nutne teraz akože ako spoluautora toho článku zobrať nejakého človeka, ktorý sa k tej vláde stavia pozitívne. Ale ak chcete... My máme zrovna teď, netrefil ses, my máme seriál z voliči vládní koalice, časozběrný, kteří mají různý názor a ptáme se jich, jak hodnotí výkon téhle vlády. Po několika měsících. To je super, měsící, ale to nie je to, o čom som rozprával. Keď napríklad vymyslím si, bola by nejaká kauza, dajme tomu, rozmýšľam na Slovensku teraz, dajme tomu, my sme teraz napríklad na Slovensku mali kauzu ako jeden poradca premiéra, úmyselne nebudem hovoriť jeho meno, povedal novinárom, že si budú lustrovať ich bankové účty. Kaliňák. Povedal si to ty. Kdy to tak je? Tak keď je cieľom nejakého štandardného média vysvetliť ľuďom, ktorí napríklad Kaliňáka pokladajú za dobrého človeka, že to nie je dobrý spôsob a že je to nebezpečné, tak to teraz neznamená, že keď napríklad, neviem, Vlado Šnídl z denníka N, teraz ho použijem ako príklad, on za to samozrejme nemôže, začne robiť nejaký článok o tom, prečo je to nebezpečné, takže teraz musí prísť za nejakým človekom, ktorý si myslí, že to je správne a zahrnúť ho do toho článku. Na to, aby mu dokázal vysvetliť, že to je nebezpečné. To neznamená, že nemôže byť formát, v ktorom sa budeme s tými ľuďmi rozprávať. A napríklad ja osobne veľmi rád čítam rôzne... Teraz mi vypadlo, ako sa to volá. Panelová diskuze? A ešte jedno. Focus groupy. Á. Tak toto je niečo, čo ja si vypočujem veľmi rád a čo je podľa mňa dôležité. Mm-hmm. Ale ak ja mám teraz za cieľ informovať ľudí o tom, že niečo sa niekde deje a poukázať na to, že niekde je možno nejaká neprávosť, tak to neznamená, že ja teraz musím chytiť za ruku niekoho, kto si myslí, že to neprávosť nie je a on do toho videa príde so mnou. Proč říkáš chytiť za ruku? Aby to tak dehonestuješ. Ja ti říkám, že tyhle lidi sa sami nepřihlásí, to obavíme. No, to znamená, že ich musím nejako dotlačiť k tomu. Čo myslím dotlačiť, tým pojmom chytiť za ruku? Môžeš znamenáť jenom oslovit. Ako to myslíš konkrétne? Príklad, dnes teraz mám, že dobrý, dnes som robil video o tom, ako Peter Pellegrini v predvolebnej debate povedal, že keby on bol prezident, tak nepodpíše novelu trestného zákona, ktorú sám podpísal ako predseda parlamentu a hlasoval za ňu. Tak čo som mal spraviť, aby som splnil ten tvoj aktuálny pohľad? Neviem, možná zajít na nejakú demonstraci, kde sa schromažďujú tyhle lidi, ktorí časť spoločnosti považuje za dezoláty, zeptat se jich na jejich názor a zeptat se jich, jestli by nešli do nějakého projektu, kde by vysvětlili svůj názor a jestli se třeba shodnete na nějakých věcech, třeba, že je důležitý volit. No, keď to myslíš a hledat nějakou společnou věc, která spojuje úplně všechny lidi na Slovensku. Keď to znamená myslíš, zapojit tyhle lidi do té slovenské cesty. Keď to myslíš konkrétně takto, tak například jsme s kolegami před pár týždňami riešili, že chceme robiť diskusie naprieč Slovenskom, ktorých cieľom bude... Vy máte, myslím, taký podobný... Ako sa to volá? Diskusie bez cenzúry? Ja som to videl, neviem, či to je to isté, ale len mi to tak prišlo toto z toho, nebudem, čo som videl. Ministr vnitra ze Starostu a nezávislých Vít Rakušan má svoji politickou akci před volbami, kdy jezdí do Vsetína, Sokolova a tak dál, podle svých slov těch jako nejhorších krajů, kde ho nejvíc nenávidí, jde do hospody. Ano, tak potom podľa tam, toho, kde měli, jak říká pán v publiku, tam, kde měli starostové a nezávislí nejmenší podporu, ale jak říká Vít Rakušan, já jsem citoval nebo parafrázoval jeho slova, tam, kde mě nejvíc nenávidí, to říkal on sám. A tam se s těma lidma, tam vás jako vysvětluje hoaxy, dezinformace, kde na ně lidi ječí a je to takový celý jako plamený. Tak to potom nie je. Nie je to, čo som ja mal na mysli. A je to samozřejmě určitá morální otázka, jestli je to fajn, protože vysoký politik jede do hospody, do Vsetína, nebo nevím kam, a tam s těma lidma uspořádá debatu a vlastně to k něčemu možná může být. A nebo je využívá vlastně možná trochu jako loutky, protože to streamuje na sociální sítě, kde se lidi vysmívají tady těm lidem a právě říkají, že jsou dezoláti.
Tak v tom prípade predpokladám, že to nebude to, čo sme tým mysleli. To, čo sme my riešili, bol formát diskusie, v ktorom bolo práve cieľom rozprávať sa s ľuďmi, ktorí napríklad so mnou nesúhlasia, ale nie s cieľom vysvetľovať im, že sú hlúpi a ja som ten, ktorý sa na to pozerá správne, ale snažiť sa poukazovať na to, prečo to ja vnímam tak, ako to vnímam. Uh-huh. A prečo to oni vnímajú tak, ako to vnímajú oni. Pretože... Tým pádem to, přece nutně musíš dát prostor i dezinformacím a hoaxům, ne? Protože ty lidi to tam... Jako v rámci takejto uzatvorenej debaty svojím spôsobom áno, ale keď sme sa rozprávali napríklad o tých predvolebných kampaniách, ktorých cieľom bolo nejakým spôsobom vplývať na tú aktuálnu situáciu v súvislosti s nadchádzajúcimi voľbami, tak tam ja nevidím veľmi priestor na niečo podobné. Čo je koniec koncov dôvod, prečo sme to nespravili. Podívej, ja som protivný, protože si chtěl. Ja viem. Takže hraju ďáblova advokáta, což moderátoři dělají a často říkám věci, které si nemyslím jenom, abych tě podráždil. Tohle je věc, kterou řeším i já sám. Tohle je věc, na kterou já sám uvažuju. Jak zapojit lidi, kteří by si v životě nepustili Studio N. Jak zapojit lidi, kteří si v životě nekoupí Deník N. Jak zapojit lidi, kteří tvrdí, že Česká televize lže. No, v tomto smere my máme trochu odlišnú úlohu, pretože keď ja vytváram obsah, ktorého cieľom je dostať sa k čo najviac ľuďom na sociálnych sieťach, tak ich zapojím prirodzene tým, že vytvorím niečo virálne, pretože to uvidia a nejakým spôsobom to na nich bude vplývať. Možno pozitívne a možno negatívne, ale nejako to na nich bude vplývať. Ak je tvojim cieľom, aby prišli počúvať tvoj podcast, tak to je presne opačná pozícia, pretože sa to k ním nedostane automaticky, ale oni musia prísť za tým podcastom. Mm-hmm. A to sú dve rozdielne úlohy. Ano, já bych jim rád vysvětlil, že by bylo fajn opustit parlamentní listy. Zdravím kolegy, často o mě píšou. A šli si pro informace, které jsou ověřené. A kde? Samozřejmě taky děláme chyby. A omlouváme se za ně. To se děje, no. Myslím si, že je jedna věc, v které jsem to například doteraz párkrát spravil. A to je, že keď mi zavolali ľudia, ktorí sú z... Rozmýšľam, ako to povedať slušne. Toho najhlbšieho jadra alternatívnej scény. Mm-hmm. A vedel som, že to streamujú a že to počúvajú ich sledovatelia, tak som im to nezrušil, ale rozprával som sa s nimi. Že toto je to, čo je podľa mňa dôležité a na tom sa zhodneme s tým, čo si hovoril predtým. Ale ak... Kde bych měl hrať ďablova advokáta, nedáváš tím legitimitu tomu webu nebo čemukoliv dezinformačnímu, tím, že tam prostě přijdeš a řekneš, OK, tohle je relevantní médium, já do něj jdu. Nie, já jsem do toho aktivně nešel, oni zavolali mě s tým, že Marek Mach, máte teraz chvíľu, toto teraz streamujem a už to počúvajú ľudia, ktorí ma sledujú. Ja som pochopil, že si byl hostem. Nie. Hovorím o telefonátoch, kedy mi tí ľudia zavolajú nečakane, bez toho, že ja by som to očakával, s tým, že to streamujú a chcú sa so mnou porozprávať. A tam je potom teda samozrejme otázka, že či ja im tým nedodám legitimitu. No, nemyslím si, že tým ľuďom dodám legitimitu, ak pár hodín potom, čo ten ich stream zverejnia, alebo to, čo sa ten ich stream odstreamuje, oni to potom z vlastnej iniciatívy odstránia, lebo to nedopadlo tak, ako chceli, aby to dopadlo. Koniec koncov, myslím si, že dôvod... Alebo že myslím si, že jedna z najvýraznejších vecí, ktorej som bol súčasťou od toho 2016, kedy som začal robiť to, čo robím, bola diskusia s jedným dievčaťom v 2019 roku, vyšlo to v 2020, krátko pred parlamentnými voľbami na Radio Express. Myslím si, že viacerí ľudia vedia, čo konkrétne mám na mysli. A ja nebudem na to teraz konkrétnejšie úmyselne poukazovať, lebo nepotrebujem, aby... Není to taková tá pani, co kandiduje do Európskeho parlamentu? Áno, prosím, túto tému ďalej nerozvíjajme. A chce vychovávať svoje dítě ako chlapečka? To znamená, že bije pred ním tú panenku? To je ona? Áno, to je ona. Ona teda hovorí, že to bola satyra, ale to je ona. To som videl tenkrát. Ten rozhovor? Mm-hmm. Je toto z tvojho pohľadu spôsob, akým zapojiť tých ľudí? Pretože keď sa na to pozriem spätne, ja ak mám byť úprimný, ja dodnes nerozumiem, prečo ona do toho išla.
třeba ona nerozumí tomu, proč ty si do toho šel? Predtým, než sa tá diskusia odohrala, som jej navrhoval, aby sme mali takú diskusiu moderovanú človekom z konzervatívneho denníka Postoj, ktorý mal v mnohých otázkach bližšie k nej než ku mne. Mm-hmm. A ona to odmietla. Třeba má ráda výzvy? OK, môže byť. Ďakujem, že si prišiel na rozhovor. Ja ďakujem za rozhovor. Mí sa hezky. Podobne, všetko dobré. Demokracie je na ústupu. Ve světě přibývá zemí, kterým vládnou autoritáři. V demokratických režimech už nežijí obyvatelé třetiny států světa. Dá se tento trend ještě zastavit? Proč lidé u volebních uren dobrovolně odevzdávají svůj osud do rukou autokratů, kteří prahnou po neomezené moci? A jak bude vypadat Evropa za 10 let? Zveme vás na další živé natáčení podcastu Studio N, tentokrát v pražském divadle X10. V kalendářích už si teď můžete zaškrtnout datum 18. dubna a čas 19 hodin. Naše pozvání přijal ministr pro evropské záležitosti Martin Dvořák a pokračovat budeme také debatou s válečnou reportérkou deníku N Petrou Procházkovou a ruským blogerem žijícím v Praze Timurem Kirévem. Vstupenky můžete koupit v síti Go Out. Odkaz na ně najdete třeba na našem Instagramu Studio N Podcast. Vydejte se s námi na festival populárně vědeckých filmů AFO. Potkáme se na projekcích, přednáškách, diskuzích, koncertech a dalším programu pro diváctvo všech generací. Akreditace zdarma a další informace najdete na afo.cz. Těšíme se na viděnou v Olomouci od 23. do 28. dubna.